Montáž systému Porta Effect. Pred začatím montáže by sme si mali pripraviť vhodné náradie. Bude to uhlová píla s kotúčom na hliník, vrtačka na betón, skrutkovače, súprava vrtákov, kladivo, gumené kladivo, súprava imbusových kľúčov, meter, ceruska, vodováha, uholník, nožík na papier, vrtací skrutkovač, súprava bitov. Čítame informácie nachádzajúce sa na etikete, ktoré nás informujú o obsahu balenia. Nožom vo výške polystyrenových vankúšikov narežeme baliacu fóliu. Z krídla zložíme baliacu fóliu a polystyrenové vankúšiky. Na pracovnom stole ukladáme balenie s posuvným systémom. Na odstránenie fólie môžeme použiť nôž. Z obalu odstránime fóliu a otvoríme ho. Na pracovnú dosku položíme všetky prvky nachádzajúce sa v obale. Balenie obsahuje sadu montážnych skrutiek a skrutkovcov, 2 dorazy, horný vozík, horný profil, dolný profil, 2 dolné vozíky, vodiacu lištu, skracujeme horný profil. Horný profil zrežeme podľa vzoru L, rovná sa SS minus 30 mm, čiže od šírky krídla odpočítame rozmer 30 mm. Pred nasadením tlmičov v profile povolíme upevňovacie skrutky, ktoré sa v nich nachádzajú. Vsúvame dovierače do horného profilu. Profil so spomaľovačmi umiestňujeme v hornej časti krídla, posunieme spomaľovač a skrutkami pripevníme profil k krídlu. Tú istú činnosť vykonáme pri druhom domykadle. Posunieme pravé domykadlo k okraju frézy, pričom ponecháme 4 mm medzery. Dotiahneme zatvárač. Rovnakým spôsobom postupujeme v prípade ľavého zatvárača. V prípade montáže systému s čiastočne zakrytým svetlom by mala medzera medzi frezovaním a zatváračom byť 112 mm. Do spodnej časti krídla vložíme dolný vozík a priskrutkujeme ho. Takisto postupujeme s druhým vozíkom. Obrezávame spodný profil. Dolný profil zrezávame podľa vzorca P sa rovná SS minus 173 mm, čiže od šírky krídla odpočítame rozmer 173 mm. Profil umiestňujeme vo vyfrezovanej drážke na spodnej časti krídla a pribíjame ho gumovým kladivom. Profil priskrutkujeme skrutkami, pristupujeme k upevneniu horného vozíka, nad otvorom vytýčime výšku prvého vrtu, prvý vrt určíme vo výške 169 mm nad otvorom v múre, vodováhou vyznačíme zvislú čiaru pozdĺž okraja otvoru. Potom od vyznačeného bodu odmeriame vzdialenosť 62 mm smerom von od otvoru. Tento otvor bude základným otvorom, od ktorého začneme montovať horný vozík. Vyvrtáme otvor. Do otvoru vrážame montážne kolíky. Pomocou vodováhy určujeme správnu polohu vozíka a označujeme zvyšné body vrtov. Odstraňujeme vozík. Vykonávame zostávajúce navrtania. Do otvorov umiestnime rozpínacie hmoždinky. Priskrutkujeme vozík k múru. Pristupujeme k inštalácii vodiacej lišty. Pred vykonaním otvorov kontrolujeme šírku dodaného prvku. Pomocou meradla a uholníka určujeme jeho polohu pod krídlom. Prvý vrt
vykonávame 98 mm od okraja otvoru a v polovici šírky vodiaceho prvku plus 10 mm od steny. Vykonáme navrtanie a montujeme vodič. V hornom vozíku odistíme západku krídla, na vodič nasadíme krídlo, vrchnú časť krídla prilepujeme k stene, imbusovým kľúčom nastavujeme polohu vozíka voči krídlu. Po určení vhodnej výšky vozíka uvoľníme sponu vozíka. Skontrolujeme správnosť fungovania systému. Pre dvere s plným svetlom by krídlo malo lícovať s vnútorným povrchom otvoru v stene. Pre dvere s čiastočne zakrytým svetlom by krídlo malo zakrývať otvor v stene.